ostatných rokoch sa hovorí o prudkom ústupe viery v modernej západnej spoločnosti. Argumentuje sa klesajúcim počtom ľudí na bohoslužbách, ubúdaním krstov, sobášov, ale aj počtom vystúpených z cirkvi. Možno dochádza k poklesu kresťanskej viery, ale základná potreba veriť v niekoho alebo v niečo stále pretrváva. Potreba veriť, dúfať a milovať sprevádza ľudstvo od jeho počiatkov a je rovnako silná ako kedykoľvek predtým. Otázkou pre našu dobu nie je, či je viera, ale skôr, aký druh viery. Fascinujúce na týchto troch základných cnostiach je, že môžu byť také silné a zároveň takmer krehké. Niektorí ľudia sa držia toho istého futbalového tímu po celý život, bez ohľadu na to, akým sklamaním sú jeho výkony. Iní strácajú vieru po jednej prehre. Podobne to môže byť v manželstvách. Niekto odíde po prvej hádke, iný opakovane oživuje svoju vieru v toho druhého, posilňuje nádej a zušľachťuje lásku. Aj keď to vyzerá odvážne, kto vie, možno majú jedni aj druhý rovnakú motiváciu. Potrebu dávať a prijímať lásku a budovať zmysluplný vzťah. Rovnaký spôsob uvažovania by sme mohli použiť vo vzťahu k mojej cirkvi, ale z toho, čo odznelo doteraz, je jasné, že otázka nebude znieť, aká dobrá, respektíve nie dobrá je moja cirkev, koľko má chýb a či si zaslúži, aby som v nej zotrval, ale koľko viery v jej nadprirodzenú podstatu dokážem v sebe nájsť, akou hlbokou nádejou očakávam od nej ten najvyšší zmysel a v konečnom dôsledku, koľko lásky som jej ochotný opätovať.